Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes začneme s dôležitou témou menom komponent. Sme v priečinku Vue.co, takže môžeme spustiť náš editor a spustíme hneď aj náš server. Zmazal som Vue aplikáciu z indexu. Zmeníme názov na komponenty. Taktiež je prázdne aj JS. Čo je to komponent? Komponent si môžeme predstaviť ako vlastnú značku, ku ktorej definujeme nielen jej obsah pomocou iných HTML značiek, ale aj dáta a štýl. Napríklad, keby sme mali takúto štruktúru stránky, tak toto je hlavný komponent alebo root komponent a má tri ďalšie komponenty. Môže to byť hlavička, ľavá časť stránky a pravá časť stránky. Ľavá časť stránky sa skladá z ďalších dvoch komponentov a pravá časť stránky z troch komponentov. Vo Vue komponent je v podstate inštancia Vue s predefinovanými voľbami. Komponent zaregistrujeme nasledovným spôsobom. Najskôr si však vytvoríme div, ktorý bude patriť k našej aplikácii. ID tohto divu bude Yeti. A tu bude žiť náš komponent, ktorý nazveme OOK. Ideme ten komponent vytvoriť. Komponent zaregistrujeme týmto spôsobom. Napíšeme view.component a parametrami bude najskôr meno toho komponentu, ten sme nazvali OOK, a potom tu bude šablóna. Tú šablónu vložíme do objektu. Šablóna a bude to nejaký prvok zoznamu, tak potom ešte budeme musieť pridať aj do tej stránky index.html.ol. Bude to usporiadaný zoznam. Dáme tu značku li. Pridáme aj koncovú značku a dáme nejaký text knihovníka. Zasiahli šípom. Strašne ho potom srobela koža. Aby sme nezabudli, tak hneď tu pridáme aj ten zoznam usporiadaný a dovnútra vložíme ten náš komponent, našu novú značku. Ešte musíme vytvoriť inštanciu Vue, ktorá patrí k tomuto ID Yeti. Nazveme ju A, nová inštancia, parametrom je objekt,
môžeme dať k sebe. No a máme tu element, ku ktorému tá view inštancia patrí. A ten element je Yeti. Uložíme, zobrazíme si konzolu. Nemôžem nájsť element Yeti. Dôvodom je, že sme zabudli tú CSS značku pre ID. Uložíme a vidíme, že náš nový komponent funguje. Môžeme si pozrieť aj view. Máme tu ten hlavný root komponent a náš nový komponent OK. Zatiaľ bez dát. Ak by sme chceli, môžeme to aj zopakovať. Uložíme. Vidíme, že náš komponent je zatiaľ úplne staticky, stále opakuje to isté, tak to aj má byť, ale v ďalších lekciách si vytvoríme už komponenty, ktoré budú dynamickejšie, inteligentnejšie komponenty.